10-bytových jednotiek nižšieho štandardu odovzdal Rómom vo Vyšnej Olšave splnomocnenec vlády pre rómske komunity. Výstavba trvala 2 roky, celé to stalo 308 000 eur plus práca Rómov, to je 411 000 eur dohromady. Vidím, v akých podmienkach Rómovia žijú v obci, bývajú už v jednom rodinnom dome, bývajú 5-6 rodín, takže oni už časom sa rozrastajú a my začali stavať chatrče, takže oni nemajú kde, nemajú pozemky, nemajú kde stavať a oni stavať sami sa nepustia, lebo nemajú na to financie a požičky, do požičiek oni, ja neviem, jak s tým, či by takto dal, či nie, tak sme sa rozhodli pre takú vec, pre výstavbu. V dnešnej dobe to sa nedá. Úver nedostaneme. A to je minimálna mzda, čo zarobíme, takže to sa nedá. My robili od základov, no a kompečiatku sme pomáhali tu stavebnej firme. Všetky výzvy, ktoré realizujeme od nášho príchodu, už sú súčasťou vlastne jedného balíka. A náš program výstavby je svojpomocná výstavba. Samozrejme, tento program neustále bude pokračovať aj cez ministerstvo dopravy, ale my spúšťame naše výzvy, ktoré pôjdu v jednom balíku, aj zariadenie, aj výstavba pôjde v jednom balíku. Našou podmienkou je, aby na týchto obydliach pracovali samotní Rómovia, aby tieto obydlia si stavali samotní Rómovia.